Vitajte v našej Vitajte v našej relácii. Témou dnešného večera je verejnopravosť. Budeme sa rozprávať o situácii v slovenskej televízii. Takže predstavme si našich hostí. Pozvanie do štúdia dnes prijali pán Záhradník. Dobrý večer. Rybníček. Dobrý večer. A Para. Dobrý večer. Takže, ako by ste zhodnotili situáciu v slovenskej televízii predtým a potom? Aha, ja som našiel šišku. Zaujímavý názor? Tak asi začnem ja. Áno, správny rýchlo, to iný by mal začať, samozrejme, kto by mal začať. Ticho. Perfektné. Super, tak to si povedal úplne presne, bravúrne. Absolutne súhlasím, úžasné. Ste boli ticho. No, takže verejnoprávnosť je slovo. To ako na to prišiel? Presne, to si vystihol. Bravúrne, graciózne, fantastické. Ticho. Áno, myslím, že je na čase, aby sme sa v našej diskusii posunuli. Ďakujem. Takže verejnoprávnosť je slovo. Fuj, presne opakuje to. Fuj, opakuje. Myšlienky hovorí. Ticho. Opakuje. Verejnoprávnosť je slovo, ktoré znamená čo? No, tak to je veľmi komplikované. Presne. Úplne presne. Absolutne komplikované. Strašne komplikované. Dobre, stačí. Páni, verejnoprávnosť je slovo, ktoré má istú definíciu, ktoré niečo znamená. A ja sa pýtam, verejnoprávnosť znamená čo? Pán Záhradník? Takto, nech to povie Para. Nie, nech to povie Záhradník. Nie, spýtajte sa Paru. Ale kdeže? Nech odpovie na to Záhradník. Para. Záhradník, Para. Záhradník, nech odpovie Záhradník. Nie, Paru sa spýtajte, Paru. Nie, Záhradníka. Pozrite sa, pán Chýb. Vy túto debatu vediete úplne scestne. Presne. To som chcel povedať aj ja. Toto presne. A musím povedať, že takto sa mi vôbec nepáčite. Ani vôbec. Odporný, nechutný typ. Takže vás musíme vymeniť. To je ono. Toto treba robiť. Toto treba. Zmeny, to je ono. Zmeny, to je ono. 2. To je ono. Tak a máte padáka. Takže dovidenia niekedy na budúce v našej v našej relácii.